Je tu ďalší diel série Rondongo quiz. Mám 5 životov, žiadnu napovedu, ale mám super platné ovplyvnenie. Dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Ktorá z nasledujúcich postav nepatrí medzi smrťožrútov z filmov Harry Potterovi? Severus Snape by nemal byť smrťožrút. Smrťožrút. Ja som mal, že bodáme Hagrid. Fú. Iba Rondony, to ma nevzrušuje. Čo zničilo Pompeje v roku 79 nášho letopočtu? Sopka. Ktorý severský národ sa behom 30-ročnej vojny dostal až do Prahy? Švédi. Kto namaloval Monu Lízu? Leonardo da Vinci. V ktorej krajine sa nachádza Biblická hora Ararat? V Turecku. Koľko štvorcov je na obrázku? 1, 2, 3, 4, tu je 5 a 8, 10, 11. Medzi krasokorčuliarske skoky sa neradí Schulz. Máme Rondony 63 tisíc. Mikuláš Aleš bol známy maliar. Kde sa nachádza Sibír v Rusku? Aký je výsledok? Škoda, že tu nemám pri sebe žiadny papier, aby som si to zapísal. Papier mám, zase nemám pero. Zase to musím nejako zapamätať. Takže dievča, 3 dievčatá je 15, takže jedno dievča je 5. 5. Dám na druhú stranu, tu bude 6. Dvaja chlapci sú 6, takže chlapec je 3. Dievča 5, chlapec 3. 5 krát 3 je 15. Tak. Srdce musí byť 2. Takže chlapec je 3. Plus. Už má v ruke srdce, či to bude niečo znamenať. Zaujímavé. 3 plus. Chlapec je 3, dievča 5. 3 plus 35 je 38. To nepasuje. Ako si to srdce vysvetlím? Chlapec je 3 a so srdcom, ktoré je 2, to bude čo? Nemám žiadnu nápovedu. Čo to môže byť? 3, 2. 3, 2. 3 minus 2. Ako to bolo? 3, 3, 5. To je 38, také nič tu není. Srdce je 2. Čo to môže byť? 3, je by 3 polovice? 3 polovice plus 35 polovic, 38, 3 polovic, 38 polovic na poli 19. No, nie. Správna odpoveď je 21. 21. Prečo? Prečo 21? Na to ešte pozriem, 21, 3, 35, ako z toho dostať 21. Neviem.
ale zaujímavá úloha. Ktorá planéta má obežnú dráhu najbližšie k Slnku? Merkúr. Spoločnosť Microsoft založili v roku 1975 Paul Allen a Bill Gates. Ktorý z čínskych pohlavárov zaviedol v krajine komunizmus? Mao Tse-tung. 4 životy. Ktorý obrazec zapadá do logickej rady? Tak, toto sa posunie o jeden roh. Srdce tiež o jeden roh. Potom sa to znova posunie o jeden roh. No a zmení sa farba. Takže malo by to byť biele. Krížik by mal byť v tomto rohu. A srdce v tomto. Vyzerá to na D-čko. Dobre. Územie ktorého štátu leží aspoň čiastočne na Sahare? Senegal, Sudán, Kongo, Nigéria. Sudán, to je troška na boku. Nigéria. Sudán. Predsa ten Sudán tam bol. 3 životy. Ktorá vlajka patrí vybodkovanému štátu? Že by to bol tento D-čko. Dobre. A neviem, či to bolo či Thajsko alebo Malajzia. Nebezpečná odmena. Rondony. Pravé meno speváčky Lucie Bile. Anna Zaňáková. Ako sa volá česká speváčka, ktorá hrala v rozprávke Šialene smutná princezna? Helena Vondráčková. Čo patrí na miesto otáznika? 6. A je to koľko uholník? 1, 2, 3, 4, 5. 5 uholník má 6. A 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 typa hviezda má 5. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam mi to už nepasuje nejako. Som myslel, že vždy je to o jedno menej ako počet tých špicov. Pri tých dvoch to ešte aj ide. Alebo že by len prehodené, že v 5 sype je to, čo je v 6 sype. Tu je 9 sypa, nie, tu je 3, 3, 7 sypa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a tu je koľko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Je to 9, 3, 6, áno, 9. Takže by to mala byť 7, keď je to tak prehodené. Toto je 7 cípa. No, vyskúšam dodať 7. Správne. Ktorý strom sa u nás vysadzoval v monokultúrach? Môže byť nejaký ihličnatý smrek. V ktorom štáte leží územie Bretonsko vo Francúzsku? Koľko mincí je minimálne treba presunúť tak, aby vznikol obrazec, na ktorý smeruje šípka? Tak stačí iba túto jednu strednú sem a je to hotové, nie? Takže jeden. Rondony veselo pribúdajú. No, ak získam stratené životy, tak video sa predloží. Čo je Hadrianoval? Hraničné opevnenie medzi Anglickom a Škótskom postavené Rímanmi. Ako sa volajú krstným menom bratia Neckářovi? Václav. Pasal by k tomu Jindřich. A je to Václav a Jan. Václav a Jan.
škoda. Dva životy. Ktorý obrazec zapadá do logickej rady. Keď to dáme dokopy a odstraníme to, čo sa prekrýva, nám zostane takýto trojuholník. A ten trojuholník sa ešte ako keby osovej súmernosti otočí. Toto keď dám dokopy, mi zostane iba spodná čiara a táto. Takto dve čiary. To potom už nevyzerá byť na osovu. Keď to stalo takto, osovej by to bolo ináč. Roh je tu, presuňme do ďalšieho rohu. Tu nám čo vlastne zostalo. Keď to dám dokopy, však možno, že nie tento. Musím si to ešte raz, táto vrchná vypadne, zostáva je táto, takto. O jeden roh do boku sa to posunie, no tak uvidíme. Toto keď dám do boku, zostane táto čiara, táto stredná vypadne. Takže táto čia, takže mal by to byť, čo zostane toto, takto, tento, zostane vlastne N. A teraz to N, takže iba z týchto troch niečo. A to nos sa presunie. Tak by som dal buď trojku alebo štvorku. Trojku alebo štvorku. Toto zostane. Nie, to, áno. Nie. Zostane táto čiara. Táto čiara, zle, táto čiara, to, čo sa prekrýva, to tam nebude, takže vypadne táto šikma a pribudne takto, takže takéto N-ko zostane, vlastne toto zostane. A teraz, keď sa to presunie sem, tak to bude ako otočené. Ako štvorka mi to pripadá. Dobre. Dva životy. Ktoré z uvedených diel nenapísal Remark. A zapadne nič nové, komu zvonia traja kamaráti. Víťaz, traja kamaráti. Komu zvonia do hrobu. To napísal Hemingway. Asi. Komu zvonia do hrobu. No to som mohol vedieť. Ktorý z vedených spisovateľov dlhodobo pobýval na Kube? Hemingway. Ten, čo ma pripravil asi o bod, o život. Ako sa volá planéta s najlepšie viditeľným prstencom? Saturn. Ktorá z vedených mačiek je známa tým, že nemá takmer žiadnu srst. Nepoznám ani jedno, dám toto. Sfinx. Sfinx je mačka, ktorá nemá srst. To si pozrieme.